A dneska hráme Dúrsky a už som si tak rozohral a napadlo ma, že to dáme na YouTube. Tak bol by som rád, keby ste teraz hodili na video like, odbier a niečo aj do komentáru, keby ste napísali. Mi to nevadilo, ale prosím, žiadne vulgárne tieto. Ja si tu môžem takto vyberať money. Celá creepy. Takže reálne creepy, neviem prečo to svieti, ale strašne ma to trošku. A čo už? Ja preskúmam aj všetky izby. Som to tu nechal vyrabovať, aby som mal koľníky. Takže ideme. Tady. Napísali by ste mi do komentárov, prečo toto tak svieti. OK, tak už toho nechám a jedeme odomknúť číslo 3. K tej skrinke nejdem, lebo viem, že tam niečo bude. Že by mne to mohlo zabiť. O tom som sa s kamarátmi rozprávala. Mám strach, že som príde ambuš alebo hentin. Ráž. Z tohto pobaví, jujujuj. Ja si dostanem infarkt, keď ma tu niečo zabije proste. Taký infarkt ja dostanem. Potom sa nečudujte, keď budem kričať do videa. Radšej si toto video teraz stišie. Zdá sa mi, že išiel znova ráž. Chceš, aby som dostal infarkt? Taký infarkt! Keby som si teraz meral tlak. Taký infarkt by som... Nehovorím... Takže... OK, dúfam, že teraz to nebude hneď. Začínam z tohto strach. Veľký strach. 17.
Ľudia, toto ja som... Ne. Tu sa mi nechce byť, veru nie. Tieto miesta nemám. Ja nemám rada Sidorsky. Pre mňa je to moc strašidelné. To proste... Kde si ty? Kde je? Ja ho neviem nájsť. To bol určite taký prank. A teraz ju kde uvidím a dostanem infarktné. To by som sa fakt reálne po toto. Kašlem na toto. Nie, prosím. Prečo mi to takto musíte sťažovať? Teraz, ktoré to boli dve? 25 či aké? Tak tam ja nejdem. Máme sviečku. To byl děs. Kam je ten? To viem na istotu, že to je von. Nekúkaj sa tam, nekúkaj sa tam. On ma snad pronásleduje reálne. Nečudujte sa potom, že som tak ticho, lebo ja potrebujem počuť aj, že či ide ráž. Zasvíca. Ne. Děláci. Prčici. Nemám na to nervy. Nemám ja na to nervy. Odchádzam z tejto hry. A pritom som mal pri sebe ešte tú skrinku, no. Toto hra, ty kokos, ja sa nedostanem asi infarkt. Fúha. Ale asi toto video už konca. Na budúce by sme natočili Pet Simulator 9. Takže čus, autobus. Uvidíme sa pri ďalšom videu. OK.